My nevidíme potrebu na nejaké plošné opatrenia zásadného typu. Naše diskusie aj s Národnou bankou Slovenska, aj so Slovenskou bankovou asociáciou viedli k tomu, že v podstate neevidujeme nejaký zásadný problém, ktorý by sme momentálne mali riešiť. V drvivej väčšine by klienti bank mali nárast splátok hypoték zvládnuť. Samozrejme, vždy sa vyskytnú ťažké prípady, ktoré je potrebné riešiť, ale predstavitelia bank nás ubezpečili, že majú procesy, majú mechanizmy, ako sa s touto situáciou, s takýmito prípadmi vysporiadať bez toho, aby došlo k nejakým rodinným tragédiám alebo k nejakým naozaj ťažkým situáciám v živote ľudí. Robia to už bežne, robili to aj v minulosti, v podstatne ťažších časoch počas covidu. A aj z tohto dôvodu myslím si, že nejaké silné zásahy zo strany štátu v tomto štádiu by boli iba kontraproduktívne. Pán minister, čo sa týka v podstate tých verejných financií, aká by bola vlastne záťaž, ak by vôbec takéto plošné riešenia prišli, že by štát sa v podstate podielal na časti úhrady úrokových sadzieb? To záleží samozrejme od nastavenia opatrenia, ale táto forma podpory je problematická z viacerých hľadíc, nie len z pohľadu toho, že momentálne potrebujeme konsolidovať verejné financie a nie vymýšľať nové výdavkové tituly. Je to problematické aj z toho hľadiska, že v podstate podporuje cenový vývoj na trhu s nehnuteľnosťami, teda aj v konečnom dôsledku v prospech hlavne tých, ktorí teraz vlastnia nehnuteľnosť a v prospech developerov. Je to zároveň, ak si zoberieme klientov, pre ktorých by takáto bonifikácia mala platiť, je to zväčša v prospech tých, ktorí si berú väčší úver na väčšiu nehnuteľnosť a s tým pádom sa dá predpokladať, že sú aj bohatší. Takže z rôznych pohľadov, keď sa na to pozrieme, je to nežiaduce opatrenie. Ide to aj proti snahám znižovať infláciu. Koniec koncov treba uvedomiť, že tie úrokové sadzby aj na hypotékach rastú z toho dôvodu, že bojujeme s infláciou a chceme ju dostať na nižšie úrovne. Len druhá otázka, časť politikov v podstate opäť uvažuje nad bankovým odvodom, takže ako by to bolo v prípade bankového odvodu? Je toto riešenie? Návrat k tomu bankovému odvodu, ktorý sme mali v minulosti, je tiež nežiaduci. V Európe teraz evidujeme rôzne iniciatívy na dočasné cielené zdanenie časti zisku bank. Ak bude vôľa na politickej scéne prísť takýmito opatreniami, môžeme sa na to pozrieť, ale opäť opakujem, ak by sme sa aj vybrali týmto smerom, priorita je konsolidovať verejné financie, ozdravovať verejné financie, takže keby aj boli nejaké citeľné dodatočné príjmy pre verejné financie z tohto zdroja, mali by smerovať na úhradu dlhu štátu. Spomínajte konsolidačné opatrenia. Včera došla tlačová správa, vlastne, kde ste vyrátali tie rôznu tú poslaneckú smrť, skrátim to, že koľko teda to bude stať navyše. To je trocha iná téma, ale možno povedať, že koľko ste to prerátali, to vyšlo, tieto rôzne nápady v parlamente a tak ďalej, a čo zaťažujú aj tak vlastne taký pomerne mentálový rozpočet. Áno, v tomto roku evidujeme v dôsledku opatrení prijatých v parlamente dodatočné výdavky v objeme 720 miliónov eur. K tomu sa ešte pridáva zhruba 340 miliónov, ktoré očakávame, že musíme posunúť do zdravotníctva, aby sme riešili akútnu situáciu v zdravotníctve. Spolu je to zhruba miliarda, čo približne zodpovedá teda sume, ktorú vďaka lepšiemu vývoju na svetových trhoch šetríme na energetickej pomoci. Aj preto hovoríme, že na ďalšie nové opatrenia v rozpočte peniaze nie sú. Dobre, ja sa vrátim k týmto rôznym nápadom ako pomoc s hypotékami. Ktorý z nich sa vám dá taký najšialenejší ekonomicky? A k tomu, takto by som ich nehodnotil až... Dobre, ktorý najbizárnejší, alebo teda najhorší pre ekonomiku? Myslím si, že z rôznych opatrení, ktoré zazneli z politickej scény, veľa z nich je možné kategorizovať tak, že sú to opatrenia, ktoré banky do istej miery v nejakej forme teraz už aj tak robia a tým pádom ide o klopanie na otvorené dvere. A osobitne na Slovensku sa často vynára myšlienka bonifikácie hypoték a toto opatrenie z rôznych hľadísk je problematické a naozaj by som neodporúčal, aby sme sa vyberali tým smerom. Ďakujem.